Benvenuti a Murano, benvenuti. Vás víta na ostrove. Ostrove Murano, ktorý je ostrovom sklár. Nachádza sa tu teda viac ako 1000 sklární momentálne fungujúcich tu za 100. To, čo mám v rukách na tejto zázračnej paličke, ako ich mám ja, je 1000 stupňov teplota. Obyčajne používajú veľkú pec, keď oni robia, lebo to je o mňa väčšia, ako je táto, ktorá tu je. Ale na túto výrobu, na prezentáciu, postačí táto. Teraz tam Sandro dal mozaiku do toho teplého materiálu, ktorá fúkaním sa potom roztiahne a vytvorí nám takto krásnu dekoráciu, ako vidíš na tejto rybičke napríklad, dobre? Takže záleží podľa toho, čo robí. Sandro, pozor, diamo fare. Andiamo a fare una bella carafa per il prosecco, per il vino. Takže ideme, sme v domove kvázi neoficiálnom proseka, to je Valdo Bianene, ale region Benátska má tiež prosečko. Tak ideme si urobiť karafku na dobré proseko, že by ste mali večer z čoho piť, ale zajtra. La soffiatura che stanno per vedere, la tecnica più antica. Takže techniku, ktorú vidíte, najstaršia technika, Benátka. E così facciamo tutte le cose uomini. Takže touto technikou sa robia všetky veci, ktoré sú hudé, alebo prázdne. Devo continuamente girarlo, vedi, perché se non potrebbe. Musím veľmi otáčať tou paličkou, aby som dokázal tvarovať výrobok. E ogni tanto aggiungo un po' d'aria all'interno. Občas musím tomu pridať viac teploty, takže strčím tú nádobku znova dovnútra, aby som si to nabrial, aby som mohol tvarovať. Il vero colore comincerà a vedersi quando la preda un po'. Vidíte, že aká je farba toho materiálu, keď pravú farbu toho výrobku uvidíme až to vykladí. Ora vediamo quello della caloria, vedi, 1000 gradi fanno sembrare il fuoco. Takže 1000 stupňov robí zázraky, ochladením aj zmena tvaru a zmena farby. Ora comincia a predare, si nota il mosaico che ho messo. Takže ochladzovaním už máte možnosť vidieť prvé vzory mozaiky. Každý výrobok je originál, nemôžu byť dve rovnaké, žiadna mašina, jeden človek. Ora lo stacco così. Teraz to ulomí. E viene riscaldato per l'apertura. A teraz to musíme nahriať, aby sme mohli tú karafu otvoriť. Pochi sekundi, dretto il forno. Dve, tri sekundičky. E ritorneranno i 1000 gradi che si servono. Normalmente lavoriamo con quel grande forno laggiù, ma siamo un po' in vacanza in questo periodo. Takže v lete nepracujeme, to sme na dovolení. Lebo vonku 40, v peci 1000. Doma, oni sú radi, že sedia na zadku. Ora lo posso aprire la carafa, vedi? Teraz môžeme karafu otvoriť a dotvarovať. Apriamo così. Mettiamo anche un bel manico, un po' di materiale caldo. Sempre 1000 gradi, vedete, stiamo sempre un bel mosaico.
dice nella tua lingua. Teraz ideme urobiť koňa. Vy už viete, akého, že to bude kôň v stajne Ferrari. Sarà Ferrari koňa. Cavallo je to v taliančine. Áno. È una cosa veloce, però questi cinesi non la sanno copiare. Takže, teraz jednu veľmi rýchlu vec, ktorú spravíme za pár sekúnd, ale toto Číňan ešte nedokázal skopírovať. Je Venecia je cena di imitazioni. Takže Benátky sú úplne imitácii falošných výrobkov a z druhej strany sa pozrieš na Dej Čína, Tajván a tieto veci. Ale toto viete, že to urobil majster. Čo to máme teraz? Už urobené? Hlavu? Koňa? Nemorského? No, questo no. Koro? E Ferrari, quello non parte. Ferrari. Diciamo che per il momento è meglio non toccarlo, perché è ancora bello casino, vedi?